Máš voľné peniaze a rozmýšľaš, že ich hodíš predčasne do hypotéky? Možno získáš väčší pocit pokoja, ale môže ísť o zlé rozhodnutie. Ahojte, moje meno je Daniel Varga a peniaze potrebujú systém, takže poďme rovno na to. Máte nejaké peniaze a rozmýšľate nad predčasným splatením hypotéky? Môže vám to síce priniesť istý pocit pokoja, ale nemusí to tak presne byť. Poďme sa pozrieť prečo. Myšlienka, že predčasne splatím svoju hypotéku a nebudem banke platiť zbytočne úroky, môže znieť lákavo, ale realita je taká, že aj život má svoje prekvapenia a úroky nie sú jediná vec, ktoré stoja peniaze. V tomto videu sa pozrieme teda na to, aké sú konkrétne možnosti, ako sa dá robiť predčasnú splátka bez poplatkov a potom si prejdeme, že či to reálne sa oplatí aj robiť. Štandardne, ak chcete robiť predčasné splatenie úveru, tak banka vám môže vyrúbiť poplatok vo výške 1% zo zostatku. Takže ak máte napríklad zostatok úveru 100 000 eur, tak banka vám môže vyrúbiť poplatok vo výške 1000 eur, čo je celkom dosť. Jeden zo spôsobov, ako robiť predčasnú splatku bez poplatku, je 30% každý rok. Je to limit určený zákonom, pravdepodobne sa to nebude najbližšiu dobu meniť a dôležité je vedieť, že 30% môžete robiť predčasnú splatku zo zostatku vášho úveru. Takže zostatok úveru je toľko, koľko aktuálne dlžíte. Podstatné pri tomto splatení je vedieť, kedy to môžete spraviť a môžete to spraviť ku výročiu vašej úverovej zmluvy. Výročie úverovej zmluvy je ten dátum, kedy ste podpisovali úverovú zmluvu. Ak by ste v praxi aj takúto predčasnú splatku chceli robiť, je dôležité dať banke vedieť vopred, ideálne približne 30 dní pred vašim konkrétnym dátumom. Druhý spôsob, ako robiť predčasnú splatku, je ku koncu fixácie. Každá hypotéka má nejakú fixáciu. Môžete mať úrok na vašej zmluve fixovaný na 3 roky, na 5 rokov alebo na iné obdobie. Tým, ako často máte vám tá fixácia končí, tak k tomu dátumu toho konca fixácie viete urobiť predčasnú splátku a viete ju urobiť bez poplatku v celej výške toho úveru. Toto je obdobie, ak máte trojročnú fixáciu, tak za 3 roky viete splatiť celú hypotéku bez akéhokoľvek poplatku. Taktiež aj v tomto bode je podstatné trafiť ten konkrétny dátum. Keďže je raz za 3 roky, raz za 5 rokov, tak banka možno nemusí byť ochotná, určite vám nebude písať, že poďte si urobiť bez poplatku predčasnú splátku. Je potrebné si odkontrolovať ten dátum. Jeden z ďalších spôsobov, ako robiť predčasnú splátku bez akéhokoľvek poplatku, sú aj špecifické podmienky banky. Tie sa líšia už od konkrétnej banky. Niektoré banky majú zadarmo aj to, že môžete robiť už ešte extra splátky okrem tých 30% ku koncu fixácie bez akýchkoľvek poplatkov. Tieto podmienky sa samozrejme môžu meniť, banky ich svojvoľne môžu nastavovať, takže nebudeme ich rozoberať mimo tých, ktoré máte v podstate zo zákona zadarmo. A teraz trošku do praxe, kedy sa naozaj neoplatí veľmi robiť tú predčasnú splátku alebo uvažovať o tej predčasnej splátke hypotéky. Tak jednou z možností, prečo sa to neoplatí alebo kedy sa to neoplatí, ak vám neostane žiadna finančná rezerva alebo v dostatočnej výške, pretože tento princíp hovorí o tom, že ak už robíte predčasnú splátku, treba sa zamyslieť nad tým, koľko peňazí vám zostane. Keď svoje peniaze dáte do nehnuteľnosti a budete potrebovať peniaze, tak vy ich z toho múru, z tej nehnuteľnosti už neviete potom vytiahnuť. Môže sa napríklad stať, že budete na PN-ke a počas PN-ky nedostanete úver, takže reálne ich neviete naozaj vytiahnuť. Druhá možnosť, kedy sa neoplatí predčasne splácať hypotéku, je vtedy, ak máte hypotéku v rozumnej úrokovej miere. Čiže ak máte hypotéku napríklad ešte z čias 1% hypoték a máte dlhú fixáciu, tak predčasne splácať hypotéku naozaj veľmi nedáva logiku. Takže v jednoduchosti povedané, ak preplatíte na úrokoch menej, ako vám tie peniaze vedia vygenerovať investovaním, tak neoplatí sa vtedy robiť predčasné splácanie úroku. V investičnom scenári toho vášho kapitálu sú ale dve negatívne úskalia, na ktoré musíte pozerať. Jedno je, že musíte mať disciplínu a reálne to investovanie spraviť, a druhé je ten spôsob, akým budete investovať, pretože to, že v minulosti boli nejaké výnosy tej danej investície, nemusí znamenať, že vy ich aj reálne dosiahnete. Preto je dôležité spraviť to investovanie nejako realisticky a ak potrebujete pomôcť spraviť nejakú realistickú stratégiu, nejaký realistický scenár, pokojne nám dajte vedieť a my to vieme tam samozrejme spraviť. Kedy sa teda oplatí ale predčasne splácať úver? Hypotéky aktuálne sa možno neoplatí úplne predčasne splácať. Kam by som ale venoval svoju určite pozornosť, sú nejaké menšie úvery. Napríklad spotrebné úvery, ktoré majú vysoký úrok, tak predčasné splatenie takýchto krátkych úverov s vysokým úrokom vám vie oveľa viac spraviť na tej mesačnej splátke, že viete
oveľa viac potom ušetriť mesačne. Zároveň na hypotéke by som sa zamýšľal nad tým, že ak mám už vysokú splatku na hypotéke, tak či sa nezamýšľať nad refinancovaním alebo nad tým požiadať banku aj v rámci fixácie o zníženie úroku. Áno, človek zaplatí nejaký poplatok, ale je lepšie zaplatiť napríklad poplatok 100-150 eur a zároveň mať ten priestor, mať tú flexibilitu, že ak mi vyskočí nejaký neočakávaný výdavok, tak viem to financovať, lebo sa mi pokojnejšie spáva, pretože mám tie prostriedky a viem ich použiť. Kedy sa vám ešte môže oplatiť predčasne splatiť úver, je, že ak sa vám v noci ťažko spí. A teraz to myslím doslova len viac tak ako keby emočne. Niektorí ľudia majú totiž naozaj zlý pocit, keď majú tú hypotéku, aj keď je v nižšej úrokovej miere, aj keď je v nižšom zostatku, majú pocit, že proste niekomu dlžia peniaze. Ak máte tento pocit, môže sa vám oplatiť spraviť naozaj aj predčasnú splátku, aj keď to matematicky úplne nemusí dávať zmysel. Takže aby som to zhrnul, ak chceš mať financie nastavené naozaj na svoju situáciu dobre, tak zamysli sa nad tým, či máš nejaké emočné nutkanie tú hypotéku splácať predčasne, lebo proste len zle spíš. Ak áno, tak je dobre zamyslieť sa nad tým, či nespraviť nejakú kombináciu, že áno, spravím to, dajme tomu logické rozhodnutie, že nejakú časť zainvestujem, samozrejme rozumne, a nejakú časť spravím ako predčasnú splátku, pretože bude sa mi ľahšie spávať. Alebo dá sa ísť čisto len tou logickou nejakou cestou, že len budem teda investovať. Tu treba naozaj dobre to prepočítať a nespoliehať sa len na nejaké pozitívne scenáre. Tie samozrejme nemusia vždycky výjsť. Takže ak máš akékoľvek otázky k tejto konkrétnej téme, daj ich do komentára. A ja ti v poslednom rade ďakujem za dopozeranie tohto videa a prajem ti, aby sa ti podarilo budovať to bohatstvo, ten majetok, či už splácaním hypotéky alebo nejakým investovaním.